Vláčiky. Zatiaľ žiaden vláčik nejde. Čo? Zatiaľ žiaden vláčik nejde. Nechytaj sa toho. Ríško, nie! Kde tam ideš? No, bez tam odbiež mi špezetku. No, nemôžeš sa do toho zaprieť. Spadne značka. Čaj? Malbačka. Ty partizán jeden. Aaaa, som mi vystrelil ucho. Nie, prestan, Ríško, to vieš, dám ti to jakú uchu. A tam už ide nejaké auto. Ale to nás nemusí zaujímať, my čakáme na vláčik. A nejde, a nejde. A stále nejde, nejde. A nejde. Ja ti zastavím telefon. Už ide vlak, počuješ? To počuť, tut, tut. Aha, už ide. No. Ide vláčik. Ty vole. To ešte je vlak. Dobre, ne?